Prvé jazdenie roku 2026 po skoro 2 mesiacoch bez motorky. 350 je rozobratá, takže som zobral 250 a išiel rovno na 2 dní na Moravu. Pánov piesok, hrušky hlina a úprimne, čakal som, že to bude horšie, ale na motorke som sa cítil dobre a užil som si víkend. Tak poďte so mnou na prvé jazdenie sezóny. Čaute, vítam vás pri novom vlogu. Máme sobotu ráno a rozhodol som sa vám ukázať, ako vyzerá môj víkend. Tento víkend chcem ísť obidva dní jazdiť, lebo dlho som nebol, niečo cez 1,5 mesiaca. Tak to bude dneska zaujímavé. A nebol som kvôli tomu, lebo som pred Vianocami zadrel moju 350-ku, tak som čakal dlho na diely na ňu. A ešte bolo aj zlé počasie, že mrzlo, tak sa moc nedalo jazdiť. Teraz už konečne je lepšie. Tak chcem využiť tieto dni na jazdenie. Dnes mám v pláne vybehnúť na Pánov. Malo by to tam byť dobré, tak dúfam, že to tak bude. Ideme teraz na raňajky a letíme tam, tak poďte spolu so mnou. Krokodil. Ideme už z raňajok a boli sme v novootvorenom bistre Sank, alebo tak nejako sa to číta. Dúfam, že tak sa to číta. A je to novootvorené, tak tam bola docela fulka, tak sme dlho čakali, asi 20-30 minút, dokedy sme si len sadli. Ale jedlo bolo super a teraz už ideme ku autu a valíme na tréning do Pánova. Povedal, že ešte natankovať. A ešte natankovať, no. Došli sme a ja si idem ešte nachystať motorku, lebo 350 je stále neposkladaná. Takže som zobral 250, čo som na nej išiel minulý rok. Tak ešte som si bol pre sedačku a pre kolesa, lebo nemal som žiadne iné, ak som popredával motorky. Tak som to bol včera u Dančeho zobrať, ja som mu bol zaniesť diely na motorku. A idem som nachystať, rozcvičiť sa a pôjdem na to. Je tu dosť jazdcov, ale že na trati to nie je až také zlé. Tak teraz sa už idem iba rozcvičiť a idem na to. My partner, we ride. Little nigga, we ain't let shit slide. Y'all niggas ain't let shit die. Yeah. Hit a nigga bitch outside. Then I put up the V-Line. And we had the sticks outside. Drinking on lean on time. Y'all niggas can't join my life. I ain't giving no high five. Y'all niggas fucking around and be wild. Yeah. Drop head phantom on me. Whole lot of hundreds on me. Whole lot of rubber bands, nigga. Fuck a rubber band, nigga. Whole book bad me. 10 M's, yes, sir, ski. Whole lot of hoes, they ski. Cocaine white like tea. LA hoes on dick. 30 rounds hanging out the tip. Y'all niggas rookies, I'm a vet. Put a pee hole through your neck. I just wanna talk about a chick. Made a quarter ticket about a vet. Savage still pop. We'll charge 10 for a verse. And I want 10 for a verse. Fuck that, nigga want 10 times 10 for a verse. 10 times 10 and you hurt. I don't go to
church, I curse. I ain't tryna kiss that bitch, little bitch. I'ma put it on your chin when I burst. Hit your main bitch, yes, sirski. Doing donuts in a 6, yes, sirski. You got engaged, but she still wanna slurski. She double tap my picture, she so flirty. Draco with the... Okoštoval si pánov? No prvý pád 2026. Come and get your bitch, she so thirsty. I'm finna pass her to the gang, yes, sirski. Fuck nigga came in his house. I ain't paying no, I ain't hide. I ain't know the bitch was your bride. He tried to argue with me, then he got fired. I ain't wanna cap or lie. Me and her don't got ties. Watch how I walk, how I slide. Put your girlfriend on the block list, 1600, suicide squad. These niggas try to have beef with me, I don't even like shit that's fried. Broke nigga never pay 500 for some cod. Bitch, got my speakers up too loud, yeah. Two-door coupe on my ride, your bitch ride shotgun, give me head nods. I'm in the stew all day, yeah. I can go verse for verse, yeah. I don't need breaks, I'm cursed, but this for a Glock, not a purse, yeah. These niggas faking they life, yeah. These niggas taking fake perks, no. I know they stomachs all hurt. Dig too deep, her stomach hurt. Put that boy right on the shirt. Hit your main bitch, yes, sirski. Doing donuts in a 6, yes, sirski. Tak to nechám hned neodplatí, jak chceš. Ty, chceš pri mojej? Jo, podrží. Dal som si rozjazdenie a hneď na začiatku som asi 5. alebo 6. kole to zahodil, chytilo mi nohu v zatačke a bola taká dosť jama, tak som z toho vystúpil, zapichol som sa hlavou do zeme ako pštros, ale aspoň som trochu prebral a rozjazdil a už potom to bolo fajn. Z začiatku som bol strašne zadýchaný, jak som si zvykal znovu na to jazdenie, potom mi už tvrdli trochu aj ruky, ale inak to bolo fajn a vlastne nemám tu ani prednú tabuľku moju, lebo všetky som rozdal na konci sezóny. Tak teraz, keď som išiel jazdiť, som sa nemal čo dať, tak som dal sériovú. Tak som mal oranžovú prednú tabuľku a zvyšok mám HT-čkové polepy. Pôjdem dať nejakú vodu, nejaký snack a pôjdem na to znova. A ako svietilo slnko, tak to bolo super, normálne v dresíku sa dalo jazdiť. Ale teraz trochu zašlo slnko, tak som si musel dať aj vestu. Takže tak, to je všetko k tomu. A neviem, či som vám ešte spomínal, ale vlastne to je 250-ka. Lebo 350 nemám ešte poskladanú a je u Dančiho, tak to vám natočím v inom videu, ako už všetko dávam dokopy. Takže super, tak to po dlhej dobe znova na 250, lebo dá sa to viac vytáčať a viac na nej zabávať. Tak sa dá ísť na tom stále obmedzovače a proste fúr niekde vystúpený z toho, aby tá motorka išla pekne. Tak idem sa obliec a idem znova na to. Mokrá, fajnová, že? Čo? Mokrá je fajnová. No to som si odvykol Ukážte sa, vidím. Ďakujem. Máš púlilo. Let a nigga get inside. Gotta wear a seatbelt when you ride. I'm keeping my Jimmy on tight. I can count that shit with no eye. You kill my partner, we ride. Little nigga, we ain't let shit slide. Y'all niggas ain't let shit die. Yeah. Hit a nigga bitch outside. Then I put up the V-Live. And we had them sticks outside. Drinking on lean, on tide. Y'all niggas can't join my live. I ain't giving no high five. Y'all niggas fucking around and be wild. Yeah. Drop hit phantom on me. Whole lot of hunters on me. Whole lot of rubber bands, nigga fucking rubber band, nigga whole book bad me. 10 M's, yes sir, ski. Whole lot of hoes, they ski. Cocaine white like tea. LA hoes on deck. 30 rounds hanging out the tech. Y'all niggas rookies, I'm a vet. Put a pee hole through your neck. I just wanna talk about a chick. Made a quarter tick about a vet. Savage still popping them sets. We'll charge 10 for a verse. And I want 10 for a verse. Fuck that, nigga want 10 times 10 for a verse. 10 times 10 he hurts. I don't go to church, I curse. I ain't tryna kiss that bitch, little bitch. I'ma put it on your chin when I burst. Hit your main bitch, yes sirski. Doing donuts in a 6, yes sirski. You got engaged, but she still wanna slurski. She double tap my picture, she so flirty. Draco with the drum, man, it's dirty. Pineapple crush, it's so dirty. Come and get your bitch, she so thirsty. I'm finna pass her to the gang, yes, sirski. Fuck nigga came in his house. I ain't panic, no, I ain't hide. I ain't know the bitch was your bride. He tried to argue with me, then he got fired. I ain't wanna cap or lie. Me and her don't got ties. Watch how I walk, how I slide. Put your girlfriend on the block list, 1600, suicide squad. These
niggas try have beef with me, I don't even like shit that's fried. Broke nigga never pay 500 for some cod. Bitch, got my speakers up too loud, yeah. Two-door coupe on my ride, your bitch ride shotgun, give me head nods. I'm in the stew all day, yeah. I can go verse for verse, yeah. I don't even pray cause I'm cursed, whoa. This for a Glock, not a purse, yeah. These niggas faking they life, yeah. These niggas taking fake perks, no. I know they stomachs all hurt. Dick too deep, her stomach hurt. Put that boy right on the shirt. Bitch, yes, Sirski. Doing donuts in the seats, yes, Sirski. You got engaged, but she still want a Slurski. She double tap my picture, she so flirty. Draco with the drum, man, it's dirty. Pineapple crush, it's so dirty. Mám za sebou ďalšie jazdenie a toto zase bolo o niečo lepšie. Nejak som teraz o trochu zrýchlil, tak už by som trochu potreboval aj pritiahnuť to perovanie, lebo už mi začína byť dosť mäkké, aj sa to viac rozbilo. Ale zatiaľ to nechám tak, lebo na tejto 250-ke dám iba pár tréningov a potom zase budem trénovať na 350-ke. Tak zatiaľ to tak nechám a ešte kamarát Lukáš spadol, tak som ho zdvíhal počas tej jazdy, tak som dal trochu aspoň oddych, nejaké 2 minútky a dal som nejakých 15-16 minút, mám pocit. Potom som ešte dal pauzu a znova som dal nejakých 5-6 minút, tak už to bolo o niečo lepšie ako predtým, aj som si viac na to zvykol. Ale teraz už sa dosť ochladilo, tak idem sa nachystať a idem dať ešte jednu jazdu a na dnes bude finito. Tak idem na to. Tak idem na to hodiny stále. Pani kameramanka ide na to tiež so mnou. Dobre, čo ty? Je to dobré? Jazdíte vedľa? No, vedľa tam. Čo rozbíte, čo? To je tá nová 350-ka? Nie, to mám ešte 250-ku. Len 350-ka sa mi pokazila, tak čakal som na diely, tie mi prišli včera. Tak to budeme cez týždeň skladať, tak teraz dám 2 tréningy na tomto. Ale pekná. Díky, díky. A idete ešte jazdiť, či už končíte? Ideme ešte tu. Hej, tak aj ja tam idem. Kill my partner, we ride. Little nigga, we ain't let shit slide. Y'all niggas ain't let shit die. Yeah. Hit a nigga bitch outside. Then I put up the V-Live. And we had them sticks outside. Drinking on lean, I'm tired. Y'all niggas can't join my live. I ain't giving no high five. Y'all niggas fucking around and be wild. Yeah. Drop head phantom on me. Whole lot of hundreds on me. Whole lot of rubber bands, nigga fuck a rubber band, nigga whole book bad me. 10 M's, yes, sir, ski. Whole lot of hoes, they ski. Cocaine white like tea. LA hoes on dick. 30 rounds hanging out the tip. Y'all niggas rookies, I'm a vet. Put a P hole through your neck. I just wanna talk about a chick. Made a quarter ticket about a vet. Savage still popping them sets. We'll charge 10 for a verse. And I want 10 for a verse. Fuck that, nigga want 10 times 10 for a verse. 10 times 10 in your hearse. I don't go to church, I curse. I ain't tryna kiss that bitch, little bitch, I'ma put it on your chin when I burst. Hit your name, bitch, yes, Sirski. Doing donuts in the seats, yes, Sirski. You got engaged, but she still want a Slurski. She double tap my picture, she so flirty. Draco with it. Hotovo na dnes. Dal som si 20 minútovú rozjazdu a už som išlo oveľa lepšie. Aj som skúšal zadržať viac plynu a bolo to celkom v pohode, aj by som zvládal ísť aj viac, ale už som bol unavený celkom teraz tú tretiu jazdu. Aj mi tvrdli trochu ruky, ale teraz tá posledná už jazda, už celkom to bolo fajn. A super bolo, že dneska tu bolo dosť jazdcov a hlavne aj rýchlych, čo jazdia so mnou český majstrák. Srnky bežia, za jazd. Kde? Fakt. Boli tu rýchli jazdci, čo jazdia aj český majstrák, tak to bolo super, že sme tu boli aj nejakí rýchli jazdci, že sme sa vedeli viac hecovať. A ako dneska to bolo dobre, som myslel, že to bude oveľa horšie, keď som tak dlho nebol na motorke, po 1,5 mesiaci, tak to je fajn. Dneska dám už iba oddych asi a zazrajme opäť na to. Draco with the drum, man, it's dirty. Pineapple crush, it's so dirty. Come and get your bitch, she so thirsty. I'm finna pass her to the gang, yes, Sirski. Fuck nigga came in his house. I ain't panic, no, I ain't hide.
I ain't know the bitch was your bride. He tried to argue with me, then he got fired. I ain't want to cap or lie. Me and her don't got ties. Watch how I walk, how I slide. Put your girlfriend on the block list, 1600, Suicide Squad. These niggas try have. Som rád, že som dneska vybehol pojazdiť, lebo bolo úplne super počasie, keď sme prišli. Vlastne tak ešte svietilo slnko, tak sa dalo úplne v drese jazdiť. Potom sa trochu ochladilo, ale inak to bolo stále dobré. Na to, jak posledné týždne rozmrzlo. Tatra na Pánove není až taká náročná a taká piesková, jak napríklad Borsky. A príde mi viac podobná tým hlinám napríklad, lebo sa tam tiež spravia také dlhé drážky, kde sa dajú dobre natrénovať, napríklad drážky, čo bývajú na závodoch. Aj sa to rozbije trochu inak ako úplne na piesku, lebo napríklad v Borskom sa spravia úplne také veľké vlny, že motorka sa proste furt strašne ťahá a tu sa to normálne naseká do tých zatačiek podobne jak na tej tvrdke. Tak myslím, že to bol dosť dobrý tréning a zajtra podľa všetkého pôjdeme do Hrušiek a pôjdeme o niečo skôr. Tak dúfam, že bude minimálne takéto počasie ako dneska a bude to tiež dobrý tréning. Ako som spomínal, tak tam bolo dosť ľudí, hlavne plné depo, lebo na Pánove sú dve trate a obidve trate bolo normálne plné depo. Na trati to nebolo až také zlé a išli sme napríklad aj teraz okolo Hrušiek a tam bolo tiež extrémne veľa jazdcov, tak myslím, že sme neboli jediní, čo dneska aj využili takto počasie a myslím, že všade bolo dobre dneska. Teraz už letíme do Bratislavy a ešte neviem, čo budeme dneska robiť, tak sa vám ohlásim neskôr. Máme nedeľu a už sa nachádzame v Hruškách. Je tu strašne veľa jazdcov, som zvedavý, aké to bude na tej trati. A včera som sa už moc neozýval, lebo nič sa zaujímavé nedialo, sme vlastne iba prišli domov, najedli sa, potom som iba oddychoval, lebo dosť som bol unavený z toho jazdenia po dlhej dobe, tak sme dali iba jedlo, oddych, skúšal som trochu postrihať aj vlog a večer iba stretching. Takže máme dneska nedeľu a už som sa obliekol do motocrossového, teraz sa pôjdem rozcvičiť, zahriať trochu, lebo som úplne stuhnutý po včerajšku a pôjdem na to. A vlastne tu sú dve trate, jedna je to vpredu a druhá je vzadu v lese a väčšinou jazdievam v lese celý rok, lebo tu býva vpredu tvrdka a ušmíkané, prachové, tak dneska pôjdem tuto dopredu, lebo chcem to využiť, že tu zase cez leto nebudem jazdiť. Ja už mám motorku nachystanú a príľubu aj brýle, tak idem si dať iba to a idem na trať. Vyťuchnutý úplne zo včera. Ja som sa rozjazdil a dneska to je o niečo horšie. Hlavne sa cítim unavený a taký stuhnutý. Ale inak tuto vpredu som teraz jazdil, len je tam strašne veľa jazdcov a je tam dosť pádov. Keď som išiel na trať, tak jeden jazdec tam ležal asi 3-4 kolá. Tak som sa išiel odviezť zatiaľ dozadu, potom som sa vrátil, dal som si nejakých 15-20 minút rozjazdenie. Teraz som si vlastne nachystal motorku, došponoval reťaz zo včera, lebo už bola ponaťahovaná. Teraz zase nejazdí, lebo zase tam nejaký jazdec spadol.
tak uvidím. Pôjdem skúsiť tu nejakú niečo cez 20 minút aspoň jazdičku a keby tu zase nejaký bol pád alebo čo, tak sa presuniem dozadu, aby som to tam odjazdil. Dneska to slnečko tu není, akože teraz je už o niečo lepšie ako tu bolo, keď sme došli, lebo normálne chladno na ruky bolo, normálne som si počas toho rozjazdenia musel zohrievať ruky o výfuk, ale teraz už je celkom fajn, už prestalo fúkať a trochu sa možno oteplilo. Pôjdem nahodiť aj GoPročku, nech je niečo vidieť aj z mojej osoby. Nech nemusíš aj Sofinka behať. Budeš tam? Budeš tam? Čo, skoro ťa hodilo o zem. Ty potiahla dvere a potiahli dvere od teba. Narobený. Dúfam ma boli. Jazdička je za mnou a išiel som 20 minút a snažil som sa ísť približne, aby som nespomaloval, aby som to nejako udržiaval tú rýchlosť a celkom mi to vyšlo, ale chcel by to niečo zrýchliť samozrejme, ale zase takto druhý deň jazdenia po takej dlhej pauze, samozrejme nebudú to žiadne zázraky, ale je ešte doba do začiatku sezóny, takže sa do toho v pohode dostanem. Ale inak to už bolo lepšie, ale na trati už som sa cítil v pohode, ale jak som dojazdil a teraz som sa chvíľku zohrial v aute, tak už dosť cítim chrbát a už to je celkom masaker, jak mi to vytuhlo, lebo to telo si úplne odvyklo od tých nárazov do toho chrbáta a to bude nejaké pár tréningov trvať a potom to už bude fajn. Takže teraz som myslel, že si dám ešte nejakú jazdičku, ale pôjdem sa pozrieť dozadu na trať a potom si dám ešte nejaké drážky tuto vpredu. Tam sú nejaké ponaťahované zatačky, tak to si pôjdem poskúšať a na dnes to bude stačiť. Teraz má byť týždeň pekne, tak dúfam, že sa to moc nepokazí a nebudem môcť mrznúť. Chcem ešte vybehnúť na motorku, dúfam, že sa mi to podarí najbližšie dni. Zajtra dám voľno, nejakú regeneráciu a potom zase jazdenie. Tak idem sa obliecť a idem ešte raz na tú trať. Nalial.
Jaká je šikovná tá Sofinka? Ešte chvíľku to budeš kartačovať, tak to nebudem musieť ani vapkovať. Tento tretíkrát som sa išiel pozrieť aj dozadu, na tú zadnú trať a zobral som sa aj GoPročku, aby ste videli, ako to tam vyzerá, keby ste sa sem náhodou chystali jazdiť a myslím si, že to tam bolo dobré. A teraz už na konci podľa mňa to bolo lepšie ako tuto vpredu, lebo tu bolo strašne veľa jazdcov a sa to dosť rozsekalo, ale tak zvláštne. Tak som si dal tam parkoval, išiel som potom tu dopredu, vlastne v strede tej trate sú ponaťahované zatačky, ktoré sa dajú trénovať, tak som si tam dal pár zatačok do jednej strany, do druhej strany, ale už sa mi točila hlava, tak už som potom skončil, takže na dnes už mám hotovo a valíme domov sa zohriať a najesť. Víkend máme už za sebou a som rád, že som tieto dni využil a obidva dní som bol jazdiť a vyšlo super aj počasie, tak bolo to úplne ideálne. Ja ako som prišiel, tak som si ešte poobjednával nové veci z O'Neillu, tak dúfam, že mi cez týždeň prídu a spravím vám unboxing toho, čo mi prišlo nové. Dúfam, že sa vám toto video z prvého jazdenia v roku 2026 páčilo a som rád, že som vás takto vyťahol na trať, lebo posledné vlogy boli mimo jazdenia. Určite nezabudnite na like a koment a budem rád za každé zdieľanie a keď ešte nemáte odber, tak to napravte a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute.